Ale chlapík... Dobre, tak potom... Dobre, nie, poď. Ja som počul taký vtip, že dojde chlapík z práce domov, otvorí dvere, otvorí skriňu, tam chlapík a hovorí: ona to už nebýva, sme sa rozviedli. Chápeš? Kde je chyba? Úžasné, keď musíš dovysvetľovať. Vy ste to odborníci na vtipy, takže ja sa tu nechytám.